la musica, Peppino, dai! Prego, Zuby z kávy, certy, papula piekla, jaskyňa timná, aspoň počas tohto času prítulná. Zastaň! Majstro, ja nechcem byť Ariel. Va bene, un'altra por favore. Nech vkúkním sa v sálu tvoju strašnú krá! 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 Ja musím sotu všamu ľudstvu zatracancov maliarovať krá. Muky ich i diabla puchy všetkým vykonferovať. Muky ich i diabla puchy všetkým vykonferovať. Čo za spevohra? Nefňukaj i neskúč Gašparu. Un momento, grande publicullo. Oh, molta bella colora. Uno grimasso, por favore. Stronzo. Arte finito. Arte finito. Maestro! Maestro! Sì. Maestro, pokažte to. Na teraz ja batalier sám zostanem panna. Como una persona drammatica para la teatro mundo.